skusia ma ku to ma chuć, na wszystko żabud nudzie zlebić bez cieba. Chybaż mi a to boli, a żadni doktori mi pomóc nie wiedzia. Aspoň malé znamenie, áno alebo nie, či vôbec šancu má. Stačí prstom ukázať na východ, na západ, do pátrania sa dám. Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham ma nemyslím, keď ťa nemám. Som na tebe závislý, a to už dávno viem. Nedýcham ma nemyslím, keď som tu sám. V hlave samé nezmyslí, dochádza nám kyslík a už sme celkom na dne. Pripútaný v sedadle, lečíme v lietadle, čo o chvíľu spadne. Možno je to zbytočné, no ja dúfam, že nie. Vrátiť sa to dá. Všetky naše znamenia nám isto povedia, že život smysel má. Som na tebe závislý, iba ty máš, čo chcem. Nedýcham a nemyslím, keď som tu sám. Som na tebe závislý, a to už dávno viem. Nedýcham a nemyslím, keď som tu sám. Ďakujem krásne. Trošku sa nám to bude zamatávať, Martin, pretože zdá sa, že ste sa vyvarovali nejakých chyb z minulého kola. Každopádne, myslím, že toto bolo o niečo lepšie vystúpenie, ako to pred týždňom, ale bacha na dých. Tam to strašne cítiť, keď sa človek nenadýchne do niečoho, čo bude nasledovať a potom končí frázu s tým, že vlastne už sa musí nadýchovať na ďalšiu a ide ďalšia fráza, ale odkiaľ, že? No to sa nepýtam. To bolo vlastne, tam bola bodka, že odkiaľ. Z pleca. Čiže pozor na to, a potom človek nestíha všetky tie rytmické veci, klavirista ťa musí čakať a tak ďalej. A tak, ako nebolo to 100%, alebo trvám na tom, že to bolo lepšie ako minulý týždeň. Ďakujem. Není pochyb o tom, že to cítiš a myslíš si, že aj pre normálneho poslucháča to bolo perfektné. Toto bola veľmi... A ty si chorý, áno? No, ja som strašne rád, že som to odspieval takto, fakt som úplne... Super, mám super pocit z toho, lebo ja fakt nemám hlas. Ešte poviem k tejto skladbe. Zaujímavá... Veľmi zaujímavá verzia s klavírom, ktorú si zvládol podľa mňa jak dospelý chlap. Keď som zatvoril oči, tak som vôbec nemal pocit, že toto bol 15-ročný chalanisko. Základ je precítiť dobre spev a muziku a podľa mňa u teba sa to úplne s prehľadom podarilo. Takže, pôjdu rád. Já jsem se u vás bála, jestli na mě nebudete časem působit jako zázrační dítě, protože vy jste hrozně nadaný. Ne, nepůsobíte na mě jako zázrační dítě, máte skvělej, dospělej hlas, naprosto přirozený projev. A já jsem z toho byla úplně nadšená. O tom dechu už mluvit nemusím, to už Pálo řek. Takže já tuhle tu písničku až tak nemiluju, ale ve vašem podání se mi strašně líbila a poslouchala jsem text. Děkujeme.
rada. Ani já. Martine, ty jsi blázen a jsi fakt dobrej. Jsi fakt dobrej. A mně se moc líbí způsob, jakým to děláš. Je to přirozený, je to fakt dobrý. Dámy, pánové, toto je Martin Harych. Děkujem. Ouda na Martina Haricha. Já jsem hrozně rada, že môžem tu takto stať poprvýkrát pred porotou v takejto konštelácii. Ja som sa celkom tešila, že už keď sem prídem, tak sa sami aj pohádam. Ale vyzerá to tak, že ste mi vytreli kocúra a nemám k vám čo povedať. Som rada, že ste to zhodnutili takto. Ale ty dobre počuješ, lebo... To sa říká na Slovensku. Ty dobre počuješ, ty keď sa budeš s nami hádať, tak to bude na silu, bacha. No veď práve preto teraz nemám slov a nemám čo povedať. Iba musím povedať, že som hrozne rada za teba, že sa cítiš oveľa lepšie a porota ti teda priniesla naspäť úsmev na tvár. Ona sa pýta, že jakého kocúra. Kocúra. Mne to zní strašne divne. Vytrieť kocúra sa hovorí, že ja som pripravená, rátam s niečím, ale ty ma predbehneš a nepustíš ma tam. Vytrieš mi kocúra. Vypáliš rybník. Vypáliš mi rybník. Ano. Aha, vytrieť kocúra. Áno, ale o vypálení rybníka nehovoríme v tejto televízii vôbec. Som ráda, že to viem teďka už. Ty máš kocúra? Mám kocúra, ale neukážem. Spí a je mu tam dobre. Martinko, ty si mal vo svojom videu také mladé, krásne dievčatko a tam bolo napísané, že to je tvoja mama. Áno. A je tu? Áno, tam, sedí. Mama, reálne, keby ste boli vedľa seba, tak ja by som... Ja by som tak závidela frajerku. Strašne krásna žena. Či staršia sestra. Zatleskaj máme, aká je krásna. Pani Harichová. Minule si spomínal, že teda neholduješ alkoholu, ja to veľmi chválim, to sa mi páči, ale keby som išla s tebou do Liptovského Mikuláša, tak kam by si ma zobral? No na kopce by som ťa zobral, to som mal aj v tom príspevku, ja strašne rád chodím na kopce, tak by som ťa zobral na kopce všade, na každý jeden. Pešo. A čo by sme tam robili? No tak... Kocúra by ste naháňali. Ja neviem, čo by si tam chcela robiť. Kocúr hora, OK. Kocúre tam nemáme skôr medvede možno, ale tak... Tam by sme sa kúkali na výhľad. To bolo krásne vyznanie. A vy sa teraz kúkate na Martina Haricha, ktorému patrí SMS-kové číslo Star Medzera 23. Martin Harich. Ďakujem.